Desítky tisíc odborných návštěvníků, 600 vystavovatelů z 23 zemí, všichni hlavní lídři oboru a skvělá nálada. Přesně tak vypadala největší elektrotechnická událost střední Evropy, veletrh Ampere 2016. Hala P je prestižním místem pro představení nových technologií a výrobků. Právě zde umístila svůj stánek společnost AKAM, která je dodavatelem napájecích zdrojů známého výrobce Meanwell. Zastupujeme tu na firmu AKAM a JDC. Tieto firmy sú pre distribúciu značky Meanwell na území Českej republiky a Slovenska. Firma Meanwell je svetový výrobca zdrojov, ktorý má v ponuke viac ako 6000 modelov a v podstate zásobujeme napájacími zdrojmi v podstate celý svet. Naša firma nie je len autorizovaný distribútor, ale je autorizované servisné stredisko. To znamená, že okrem predaja napájacích zdrojov my s našimi zákazníkmi často riešime v podstate vhodnosť aplikácie, riešenie, aký je vhodný napájací zdroj pre danú aplikáciu, aké normy máš spĺňať a v podstate snažíme sa byť lídrom na trhu, pretože líder na trhu tvorí trh. To znamená, my učíme ľudí, kam sa ten trh poberá a aké trendy vlastne nastupujú vo svete napájania a čo je novým štandardom. Unikátní novinkou, kterou měli návštěvníci možnost vidět přímo na stánku společnosti AKAM, byl napájecí zdroj Meanwell ELG 150 s funkcí inteligentního stmívání. Jedná sa o napájacie zdroje série ELG, ktoré sú s adaptívnym stmievaním. Je tam možné nastaviť menovitý výstupný prúd na zdroji a taktiež nastaviť adaptívne stmievanie. Je možné tento zdroj naprogramovať pomocou programátora cez USB priamo do zdroja a takto vlastne vyriešiť šetrné verejné osvetlenie, poprípade osvetlenie nejakých priestorov. Gratulujeme společnosti AKAM ke skvělé prezentaci na veletrhu a přejeme hodně obchodních úspěchů.